My sme sa spoznali na koučacom výcviku, kde som konečne stretla pani doktorku, ktorá so mnou komunikovala tak, že som mala pocit, že si ma všíma. Že normálne akoby, že ten človek, viete, že doktor s vami väčšinou hovorí tak, že píše si do papiera a dávam recept, no ona je iná. Ona dbá aj o to duševné zdravie a to sa mi veľmi páčilo. A zároveň je skvelá doktorka, ktorá pomohla už veľa ľuďom a je neskutočne skromná, takže vám budem možno tvrdiť opak. Paťka, vítaj. Príjemný dobrý večer, prajem. Ďakujem za pekné intro, Silvia. Dovolte, aby som sa teda vám trošku predstavila. Ja som všeobecný lekár pre dospelých, pracujem v Bratislave. A mám veľký záujem o psychosomatiku, aktuálne s ňou ešte teda nepracujem, nevenuje sa im 100%, je to skôr taký môj veľký záujem a snažím sa to nejako pretaviť do mojej aktuálnej praxe. Čo sa týka tejto psychosomatiky a kritického myslenia, nebudem sa tomu venovať ako nejakej, aktuálne teda ako nejakej charakteristike a nejakým poučkám a o chorobách súvisiacim. Ale skôr vám chcem povedať taký svoj osobný pohľad, možno nejakú skúsenosť aj zo života osobného, aj z praxe lekárskej. Môžeme teda prejsť na prvý slajd. Psychosomatika predstavuje, je to odbor, ktorý prepája psychiku s telom v kontexte zdravia a chorôb. Ako vidíte na tom obrázku, je tam prepojenie mysle, emócie, tela. Náš organizmus je neskutočne úžasný prepojený celok, kde všetko navzájom súvisí. A môžeme povedať, že denne máme veľmi veľa myšlienok, okolo 70-80 tisíc. Množstvo z nich si ani neuvedomujeme, ktoré nám teda hlavou prechádzajú. Táto myseľ, častokrát tie myšlienky nám prechádzajú vlastne úzko súvisia s emóciami, kde keď si napríklad len môžeme uviesť nejakú, napríklad, ak si len predstavím, že zajtra mám ísť do práce, čo ma tam čaká, budem mať nejaký pohovor so šéfom a naša myseľ je naozaj v tomto veľmi aktívna, dokáže vyprodukovať veľmi zaujímavé myšlienky. Už sa nám začne možno nejaké emócie tam vytvárať, nejaké obavy v závislosti od toho, čo nás čaká. Možno to môže byť určite aj radosť, rôzne emócie. No a tieto emócie sa v tele môžu prejaviť vo forme pocitov. Ja si dovolím tvrdiť svoje vlastnej skúsenosti. Odkedy sa snažím trénovať samu seba v mindfulnesse, vo všímavosti, tak dokážem tieto pocity a emócie v tele viac navnímať, viac si všímam to telo, ako reaguje, pri akých emóciách a na aké hlavne myšlienky, akým dám váhu. Takže ak človek nevie veľmi pracovať s tým, vníma svoje pocity, emócie, tak dosť to môže mať vplyv na to telo a naše fyzické zdravie. Nakoľko duša dáva vlastne odpoveď, svoju odpoveď cez naše telo. Nie, on je 24. Dobre, takže vlastne ako to máme, ako to prežívame, naše vlastne vnútorné prežívanie sa veľmi často odzrkadluje na tom našom vlastne tele. A častokrát nám aj v detstve napríklad hovorili, že emócie treba potlačiť, že nepláč a chlapci neplač, čo sú také dogmy, ktoré vlastne my si tak trošku zaškatulkujeme v hlave a tie emócie veľmi aj do dospelosti si to nesieme, potlačame, ak vôbec ich nevnímame a veľmi často dávame tú váhu tým myšlienkam a tam sa to môže proste priamo na tom tele odzrkadliť. Kedy vlastne nastupuje to, že človek nevie, čo vlastne má robiť, začína si všímať nejaké symptómy, príznaky, niečo sa v tom tele deje a prvé, čo vlastne prichádza na rad, možno tak štandardne u nás všeobecný lekár. Takže ak by som ešte mala povedať, tieto myšlienky častokrát teda prechádzajú do tých emócií, kde dochádza k rôznym biochemickým zmenám. Menia sa hormóny v tele, vznikajú tam rôzne neurotransmitery, kde naša, v závislosti od toho, aké sú to emócie, tak môže dochádzať kľudne aj k ovplyvneniu našich základných fyziologických funkcií, dochádza možno k ovplyvneniu imunitného systému. Častokrát proste sme z veľkého napätia ochorieme, vypätia s pôsobením stresu.
Takže vtedy sa vlastne dochádza k narušeniu tej rovnováhy v tele a dochádza k prejaveniu určitých ochorení. Môžeme kľudne ďalej prepnúť. Ďalší slajd. To som spomínala teda, že pacienti často vyhľadajú teda ako prvú pomoc svojho všeobecného lekára, kedy prichádzajú za nami s rôznymi teda vecami. Ja som tu vám vypichla takých mojich troch pacientov, ktorí akože mne to veľmi utkvelo v pamäti, keď vítam pacienta, dobrý deň, ako sa máte, poďte sa posadiť. A už medzi dverami vám pacient povie, že pani doktorka, ja si zomieram, tak v tom momente zomieram asi ja s ním, lebo vidím tam škálu, čo všetko treba riešiť s ním. Pacient sa usadí cez anamnézu, cez ten prvotný rozhovor, zistenie, ako sa má, ako k tomu celému došiel. Cez samozrejme nejaké vyšetrenie, odbery, nejaké doplňujúce vyšetrenie v závislosti od toho celkového zdravotného stavu samozrejme. Tak vyhodnotíme celú túto škálu. U tohto pacienta ešte musím doplniť, že to bol taký pán v takých, akože trošku starší pán, štíhly, vyzeral veľmi aktívne. Na neho by som teda vôbec nebola povedala, že niečo sa mu deje. Akurát keď sa na neho zapozeráte do tváre, tak vidíte, že tam teda niečo sa deje. A záver tohto celého vyšetrenia bol taký, že nič sme nenašli. Všetky laboratórne vyšetrenia, organická príčina bola vylúčená. A pán teda bol spokojný, že fajn, tak teda neumieram. A keď som sa snažila dopatrať do nejakej teda tej príčiny, že čo sa deje, tak áno, uznal, že má toho veľa a mal by možno trošku spomaliť. Ale tam to vlastne celé toto končilo, že nikde sme sa ďalej neposunuli. Potom tam tiež prišla pacientka v produktívnom veku, mladá žena, ktorá úplne bola unavená, prišla, že potrebuje kompletné vyšetrenie hneď teraz, lebo naozaj ona to už nedáva, už nevládza ani bežnú záťaž, ktorú dávala pri športe, že už ju pícha na hrudníku, že už asi chce aj kardiológa, najlepší sú takí, ktorí vám teda naordinujú presne, čo pán Google povedal. A tak opäť vyšetrenia, odbery. Kompletne som sa snažila na tú pacientku v návale pacientov, ktorí vás čakajú ešte aj v čakárni vonku, zamerať na ňu, aby sme teda zistili, čo sa deje. Po vyšetreniach sa pacientka vracia opätovne, teda aby sme vyhodnotili výsledky. Čudujeme sa, opäť sme nič nenašli a na konci prichádza také priznanie od tej pacientky a ona hovorí, že viete, pani doktorka, že ja som potrebovala preventívnu prehliadku veľmi rýchlo, pretože moja kamarátka v blízkom okolí má rakovinu, ona je v mojom veku a veľmi ma to vydesilo. Takže tu sa možno môžeme pozastaviť nad tým, že ako veľmi dbáme o svoje zdravie a v ktorom momente prichádzame za tým lekárom, že či teda dbáme o neho naozaj kontinuálne o to zdravie, alebo až keď teda niečo, nejaký výkričník niekde niečo začne blikať. No a veľké množstvo pacientov je takých, ktorí aj prídeme na to, že teda mali by spomaliť, že tá príčina naozaj bude nejaká skôr taká tá duševná možnosť prepracovania z únavy, ale záver toho je, že naozaj toho majú veľa a nemôžem proste poľaviť. Ešte toto obdobie vydržím, lenže to naše telo si to žiaľ pamätá a keď nebudeme k nemu pristupovať vedome, nebudeme môcť mu potom tak ľahko pomôcť. S týmto aj trošku bojujem ja na ambulancii, kedy ja som tomu pacientu, každému jednému chcem venovať svoj čas, chcem ho vyšetriť do maximálnej miery, ako viem. Avšak pri množstve pacientov a nedostatku času a v celom tom procese je to veľmi náročné, čo u mňa sa to teda začalo trošku. A tá predstava venovať sa pacientovi rúcať v ambulancii, kľudne môžeme prejsť na ďalší slajd. Tu by som sa len pozastavila pri preventívnej prehliadke u dospelých. Ako som teda už spomínala, že nechoďme za všeobecným lekárom vtedy, keď už to horí a keď máme naozaj strach o svoje zdravie, ale venujme mu pozornosť každé 2 roky, u darcov krvi každý rok. Je tá preventívna prehliadka o kompletnej anamnéze, o kompletnom odobratí informácií. Hoci, ak mám úprimne povedať, popri množstve tej práce, toho preťaženia, je venované otázka duševného zdravia je v minimálnom zastúpení popri tej celej anamnéze a v tom vyšetrení.
Uvedomili lekár sa na to zameriava. Je množstvo lekárov, sme každý iný, každý to robíme inak. A popri tej prehliadke samozrejme nejaké odbery krvi, EKG po 40-ke, špecifické nejaké zameranie na krvácanie z konečníka a podobne. Môžeme prejsť na ďalší slajd. Je tam zoznam nejakých diagnóz, je to najčastejšie 10 diagnóz, ktoré vieme vylúčiť pri preventívnej prehliadke. Ono ideálne je, ak by sme vôbec nemuseli riešiť práve vylúčenie takýchto ochorení, ale zamerali sa hlavne na to, že či teda sme naozaj v pohode a ak sa snažíme naozaj žiť ten život trošku vedome, tak by sme sa k týmto ochoreniam častokrát nemuseli ani dostať. Môžeme prejsť ďalej. Takže moja otázka teda na vás všetkých znie, že či sa naozaj staráme dostatočne o svoje duševné zdravie. A naschvál to hovorím aj na seba, pretože mňa celé toto napätie v práci ako pomáhajúca profesia dohnala taktiež do úzkých, kde som sa stretla, môžeme prejsť na ďalší slajd, kde som sa tiež stretla so psychosomatikou a vyskúšala som si to na vlastnej koži. Ešte teda mám tam takú poznámku, že coach 104, keď Silvia hovorila, že tam sme sa spoznali. Ja som do toho išla aj s takým zámerom, že pomôcť tým pacientom viac, nejako ich naviesť na nejakú cestu trošku zdravšieho životného štýlu, nejako ich dostať na to, aby tí pacienti reálne boli zdravší a venovali sa sami sebe tú pozornosť prostredníctvom nejakých preventívnych opatrení. Avšak upletla som na seba bič, pretože dala som na seba väčšie nároky. Avšak čas na ambulancii mi sa mi nejakým spôsobom nenafúkol. Takže postupne preťaženie, utekanie z práce rovno do škôlky po moju dcéru, kde ešte stále v hlave išlo, koľko práce som tam nechala, ma zastavilo vlastne až keď som sa jedno obdobie piatok po obede, bolesti na hrudníku, hovorím si, dobre, celý týždeň som sedela, pracovala, niekedy štandardných 8 hodín mi nebolo dostatočne dosť, tak som tam pre istotu bolo 10 až 12 hodín nadčasy, lebo tej práce naozaj bolo toľko. A moje preťaženie ma takto dohnalo a teda som si povedala, OK, že bolesti, chrbtica nie, sobota neprechádzalo, nedeľa neprechádzalo, ako štandardne lekár si príde pondelok do práce, urobila som si odbery, urobila som si EKG, samozrejme, vďaka Bohu, nič tam nie z toho nevzniklo, hneď by bolo jasné, že teda musím zvolniť tempo, pretože takto to ďalej nepôjde. Ale moje preťaženie z práce a frustrácia toho, že tomu pacientovi nemôžem dať to, čo by som chcela, aj vlastne poriešenie niektorých vecí ma vlastne dohnalo až k tomu, že som vedela, že ak si vedome nezmanéžujem tú situáciu, neurobím nejaký krok, tak skončím veľmi zle. Môžeme prejsť na ďalší slide. Je veľmi dôležité mať taký work-life balance vo svojom živote, kedy si naozaj myslím si, že to slovo vedome je na mieste. Uvedomíme, že či a koľko budem pracovať a pre koho to všetko robím versus to, že budem aj oddychovať, mať svoj život vo vlastných rukách a poviem si, kde je tá moja hranica, za čo už vlastne neprejdem, budem mať aj svoj voľný čas manažovaný so svojou rodinou alebo so svojimi teda prioritami. A teda celé to robiť v dôsledku toho, aby sme predišli vyhoreniu. Môžeme ďalej. Vyhorenie predstavuje až 2/3 pracujúcich zažilo toto vyhorenie, čo je akože veľký, veľký zlomok toho, čo vidíme, že častejšie je to u pracujúcich matiek, pracujúcich z domu, eventuálne pomáhajúcim prosím, čo sú neskutočné čísla v tomto celom. Takže myslím si, že netýka sa to akože len zdravotníkov, týka sa to naozaj každého povolania, ktorí sa venujú niečomu a naozaj im na tom záleží a robia tú prácu svedomito. Môžeme prejsť ďalej. Vyhorenie má 12 fáz. Ideálne je, ak sa nedostaneme ani k bodu číslo 2, ale tak ak si na to pozriete, posledné vyhorenie od nejakého nadšenia, kde potrebujete pracovať tvrdšie a zanedbávate svoje potreby. Ja som zvýraznila bod číslo 6, pretože to bolo, by som sa zastavila reálne ja.
A tam som naozaj popierala problémy, ale povedala som, že mala som to uvedomenie aj vďaka tomu, že sa snažím trénovať ten mindfulness, tú všímavosť, prítomnenie, a registrovala som teda tie prejavy psychosomatiky na svojom tele. A rozhodla som sa v tom momente kontaktovať, že nakontaktujem psychológa. Môžeme prejsť ďalej na ďalší slajd. Opäť ešte teda jedna otázka, že či teda venujeme naozaj tú pozornosť len svojmu telu, alebo naozaj aj tomu duševnému zdraviu. Skúste si to pomenovať, ako to máte vy. Naozaj sa vedome a zodpovedne za to postaviť a zodpovedať si túto otázku, pretože táto otázka je veľmi na mieste v dnešnej dobe. Môžeme prejsť ďalej. Prechádzame k otázke kritického myslenia alebo k téme kritického myslenia. A presne tu je to, čo ja som povedala, že v bode 6 som sa vedome zastavila a vyhľadala som pomoc psychologa. Ja som mala svoju myseľ maximálne zatemnenú a točila som sa dookola v tom, že svoju prácu milujem, tá práca je perfektná, ja som OK, baví ma to, doma to nejako zvládame, hoci som naozaj veľmi unavená, nevenujem sa možno doma cére, nestíham nič popri tom, ale akože v zásade je to OK. Len keby tej práce bolo menej, ja som absolútne nevnímala to, aká je realita, nevidela som fakty. Moje kritické myslenie bolo naozaj zatemnené. A otázka je toho, ako vnímame tú našu realitu. Ja na prvom tom sedení psychologickom, ktoré som mala so Silviou, sme prišli na to, alebo teda ja som si to tak nejako uzavrela, že a pochopila som, došla som k uvedomeniu skôr takto, že čo tak pripustiť, že teda ja nie som OK, že možno nepopierať všetko to, čo je naokolo a tvrdiť, že je to v poriadku a že ja som s tým celým v poriadku, len keby náhodou sa niečo iné zmenilo, niečo iné sa ovplyvnilo, ale naozaj v tom celom procese som ja nebola v poriadku. Ja som sa zmietala dookola v tých emóciách, v tom, že to nedávam a veľmi som chcela, ale nešlo to. Môžeme ďalej? Preto je veľmi, ako som spomínala, ten zdravý úsudok mi veľmi chýbal a je veľmi potrebné mať nejaký vhľad do toho. A ak si nevieme pomôcť v tom celom procese, kedy naozaj že už nevládzeme ďalej a pre mňa to bolo šťastie, že som nedošla k poslednému bodu vyhoreniu, že som mala to uvedomenie a požiadala som niekoho, aby mi pomohol. Myslím, že v dnešnej dobe to už nie je hanba povedať a priznať to, že človek, ak komunikuje so psychologom, vyhľadá pomoc, tak je to len napomocné. Môžeme ďalej? To je taký obrázok. Človek, keď sa stále točí dookola, tak ako v takom škrečkovom kolese so svojimi emóciami, so svojimi pocitmi, snaží sa to popierať, nevníma tú realitu, reálne to kritické myslenie mu chýba, tak on sa vlastne cykli v tej komfortnej zóne. Hoci to možno nevyzerá ako komfortná zóna, ale človeku je tam v zásade je mi tam dobré a hoci to nie je 100%, ale je to fajn. Veľmi ťažké je urobiť rozhodnutie, vnímať tú realitu taká, ako je, pomenovať si veci a vykročiť z tej zóny komfortu cez zónu strachu, kde vám prichádza možno mnoho obáv, mnoho otázok, či naozaj sa chcem napríklad vzdať toho života, čo som mala predtým, že už nechcem pracovať napríklad tam v tom prostredí, alebo či naozaj som robila všetko preto, aby som bola v tej duševnej napríklad pohode. Keď však prekročíte tieto zóny všetky a dostávate sa ďalej a venujete sa sebe a svojmu duševnému zdraviu, tak viete dôjsť ku veľmi veľkým pokrokom vo svojom živote a k veľkým uvedomeniam. Môžeme ďalej. Čo by som ešte chcela spomenúť je, že jedna vec je, ak vaše správanie, váš životný postoj, vaše fungovanie ovplyvňuje váš život, váš fyzický život, vaše duševné zdravie. A druhá vec je, ale ak to začne ovplyvňovať aj vašich rodinných príslušníkov a okolie, možno to, s kým ste najviac v kontakte,
čo už teda naozaj nie je veľmi dobré a naozaj tu poukazujem na to, že pozor, palec hore na to, veľký výkričník, dávajme pozor najskôr na seba, ale pozor na to, ako to vplýva aj na naše okolie. Záverom by som chcela podotknúť, ukázať vám, že ako odchádza po preventívnej prehliadke pacient z mojej ambulancie, potom ako vyhodnotíme všetky výsledky, všetko, čo sme teda vyšetrili, porozoberali, mu odporúčam, okrem teda, ak treba nejakú liečbu nasadiť a tak ďalej, nejaký teda, že zdravý životný štýl, venujte sa tomu, čo jete, jedzte množstvo ovocia, zeleniny, poznáte určite zdravý tanier, kde to je presne rozkuskované, koľko čoho máte za deň zjesť. Máte dostatočný spánok, pretože napríklad, ak v noci nespíte dobre, budíte sa, ráno sa nebudíte, sa budíte unavení, nevyspatí, takže môže to mať, aj toto môže mať vplyv na vaše duševné zdravie, takisto aj napríklad je to, napríklad môže byť, ak v noci chrápete, hej, môže tam byť na tom podklade nejaké ochorenie. Takže venovať pozornosť aj tomuto, zbavte sa alkoholu, závislosti alkoholu, fajčeniu. Môžeme prejsť ďalej. Veľmi rada odporúčam, na nástenke mám takúto malú pomôcku zo Svetovej zdravotníckej organizácie, ktorá odporúča mať aspoň 30 minút strednej intenzity 5-krát týždenne, alebo aspoň 20 až 25 minút pohybovej aktivity vysokej intenzity 3-krát týždenne a aspoň 8 000 krokov denne. Ruku na srdce, sama to nespĺňam veľmi často, ale teda je to odporúčanie, s ktorým tých pacientov odo mňa odchádzajú. Poprosím ešte jeden slajd ďalej. Avšak z mojej vlastnej a osobnej skúsenosti, ja pacientom mám túžbu venovať sa viac do hĺbky a veľmi rada by som im odporúčala aj pracovať na sebe, spoznať samého seba, kto v skutočnosti ste a rešpektovať to, ako to máte, kým ste, pracovať na sebe a trénovať napríklad mindfulness, všímavosť, meditácia. Ja po absolvovaní 8-týždňového kurzu všímavosti mindfulnessu cez Mindful.sk som videla výraznú zmenu a každým dňom viem povedať, že má to na mňa pozitívny vplyv trénovanie tejto všímavosti. Či už je to napríklad vo vzťahu mne samej k sebe, alebo napríklad aj k mojej dcére, k môjmu okoliu, voči druhým ľuďom. Tá všímavosť je naozaj na mieste, nebyť zameraný naozaj vždy len na seba. A nájdite si, čo vás baví, robte to, čo vám prináša radosť a šťastie do života, pretože to je aj taká forma takých preventívnych krokov v tom našom duševnom zdraví. Nezamerať sa vyslovene len na to telo, ale venovať veľkú pozornosť aj tomuto zdraviu. Stretávajte sa s ľuďmi, rozprávajte sa, venujte značnú mieru pozornosť rozhovorom s druhými ľuďmi. Ak vás niečo trápi, skúste sa vyrozprávať. Poprosím ďalší slajd, jeden z posledných. Ak však máte problém, alebo máte túžbu riešiť veci, ktoré vás trápia a ktoré, možno s ktorými si už neviete dať rady a skúsili ste rôzne, aj ako ja, sebarozvojové kurzy, rôzne, ja som absolvovala kurz prvá pomoc pred vyhorením, takmer som tam sama došla, pretože som ten život naozaj vedome nežila. Takže požiadajte o tú pomoc. Tej pomoci je naozaj v dnešnej dobe veľmi veľa, či už je to psychológ, váš všeobecný lekár, ak je trošku vnímavý, vás vie odporučiť ďalej. A či už je to coach, alebo rôzne nejaké odborné poradenstva, ja odporúčam pacientom, ktorých vidím, že teda tá pomoc je naozaj na mieste. A naše zdravotné poisťovne v dnešnej dobe poskytujú buď vo forme rôznych podcastov, alebo aj dokonca preplácajú určitú časť sedení u psychológov. Takže venujte tomu pozornosť. Nebagatelizujme naše problémy. Ak naozaj máme pocit, že niečo nie je v poriadku, obraťme sa na niekoho a požiadajme o tú pomoc. Ja som presvedčená o tom, že všetko sa dá v dnešnej dobe, ak na to máme správnych ľudí. Môžeme posledný slajd. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ďakujeme veľmi, veľmi pekne.
Paťka, za túto veľmi hodnotnú prezentáciu. Ja inak mám veľmi rada tieto naše stretnutie, pretože toľko vecí sa dozviem, že to je úplne úžasné. A vidieť, koľko nadšených ľudí existuje na tomto svete, ktorí robia svoju prácu takto komplexne a takto dobre. A ďakujem veľmi pekne aj za tú osobnú skúsenosť, že si vyhľadala pomoc, lebo toto je presne to, o čom by to malo byť, že nie, že nie je hanba požiadať o pomoc, je to úplne prirodzená vec a malo by to byť súčasťou. Mám tu niekoľko týchto komentov. Napríklad, že jedna pani tu píše, to je veľmi milé, že práve som sa dozvedela, že som stará, keď som na 40. To je milé, že má nejaké cholesterol a podobné rieši. Potom tu mám jednu poznámku, že to chrápanie, teda asi polovica počúvajúcich bude mať nejakú teraz v hlave, že čo ak mám nejakú chorobu, teda neznamená, keď niekto chrápe, že to musí byť nejaká choroba, hej, asi. Dobre, a potom tu je otázka, že koľko môžem piť alkoholu, aby to bolo v pohode, na toto nemusíš odpovedať, hej, iba to tak ponúkam do éteru. A zároveň, že toto je ale pekná otázka, toto by som bola rada, keby že na ňu odpovie, že ako povieš pacientovi, keď si myslíš, že to nie je fyzické, teda že ak to je psychické, ako toto vieš komunikovať ako lekár? Ja sa hlavne snažím komunikovať úprimne a otvorene. Ak teda vidíme najavo, že nie je to organického pôvodu, tak sa zameriam na to, opýtam sa ho, že ako to máte vo svojom napríklad osobnom živote, ako to máte v práci, čo robíte a koľko sa venujete práci. Napríklad opýtam sa, koľko pije kávy denne, či fajčí, čo robí vo svojom voľnom čase. Všetko je to súčasť anamnézy a snažím sa nejakým takýmto presne kladením otázok dostať k tomu, kam ho potrebujem dostať. Žiaľ, som z toho viac frustrovaná k záveru toho celého, pretože tí pacienti málo kedy sú otvorení, že chcú sa venovať aj tejto stránke toho psychického zdravia. Ale nejakým spôsobom sa k tomu určite otázkami dopracujem. Otázkami a ja si uvedomujem, že máme takých trošku 5 minút sklz, ale to zvládneme. Ja si myslím, lebo toto je veľmi dobrá otázka, teda aj mňa to zaujíma, pretože aj mňa vyhľadávajú ľudia často s tým, že čo sa tu náš, dokonca myslím si, že účastník v tomto prípade pýta, že čo si myslí pani doktorka o tom, ak vidíme napríklad, vypínam zvuky každému, koho vidím, ak napríklad vidíme v médiách alebo v rôznych, ale aj na sociálnych sieťach alebo kdekoľvek, že všetko je v hlave. Takže ak niekto dá vyjadrenie, že v princípe za každú chorobu si môžeš ty sám, to je taký ten trošku druhý extrém. Čo si o tomto myslíš? Má to, myslím, že veľmi veľký súvis s tou psychosomatikou, pretože tam som to aj na začiatku spomínala. Tie myšlienky, to, čo my denne vyprodukujeme, akú váhu tým myšlienkam dávame, tak v nás to vytvára tie emócie a pretavuje sa to do nášho tela. Takže to, akú váhu a ako my vieme pracovať s tými myšlienkami, či ich vieme vedome ovplyvniť a povedať si, že dobre, nejdem sa napríklad zaoberať témou, že aké katastrofy sa vo svete dejú a nenechám to prejsť na svoje fyzické vnímanie, prežívanie tej danej skutočnosti, tak myslím, že to vieme regulovať vo veľmi významnej miere. Treba na tom však len pracovať, je potrebné s tým vedome robiť.